30. maj 2022, skalná brána Flos nad Dolným Jelencom a my ideme z Horného Jelenca extrémnym terénom a tie skaly sú tu extrémne, veľa dier, ideálnych pre medveďov a skaly. Aj nad nami ešte veľmi vysoká stena, takže ešte skalná brána Flos. 30. máj, užívame si máj, lebo ten je iba raz z roku, ako viete, aj môj najobľúbenejší mesiac z viacerých dôvodov, takže ani minútu mimo prírody, sú maturity, nemám s tým nič, učím v škole, ale mám voľný čas, tak sme sa s Jozefom vybrali s extrémnym terénom. Autor kešky na tomto mieste Jozef Samel, spolužiak, radil nám, ako máme ísť, sme sa rozhodli inak a znášame za to dopady z nášho manažerského rozhodnutia, sme šli extrémnym terénom, nebolo to ideálne a naozaj sme si zašomrali. Niekto viac, niekto menej, ale aj tak sme, úlovky boli perfektné z viacerých dôvodov, keďže sme našli aj výhľad na Botičianskú priehradu, vodné dielo, veľa skalných dier, kde by mohli byť medvede. Tak ešte raz sa pozerám na skalné mestečko a skalnú bránu Flos. Ešte 20-30 metrov je to hore vyššie. Tu sa pozerám z druhej strany, takže toto video bude mať naozaj asi väčšiu hodnotu ako z tej prvej strany. Tak, odtiaľto sme prišli z hora tohto terénu, takže bolo to extrém. Ako zíme dole, tiež to bude ešte zaujímavé. Tak ešte skalná stena Flos. Oproti nám kopec Kolomaznička. Požiar, myslím, že z roku 2008. Bol som tam hore trošku, skoro pod vrchom, takže nádhera. Tak, aby som to neprehádal, tak ešte raz a posledný krát skalná brána Flos. Geocachingový priestor, spolucestujúci Jozef, dole posielame aj nám, našim rodinným príslušníkom, správu, kde sme boli, ale nikto neuhádne, ako sa to tu volá, takže je to naozaj neznáme miesto v okrese Banská Bystrica. Takže ak si chcete zničiť tenisky, zanadávať, tak píte sem, ale krása je to naozaj veľká. A občas aj nejaké skalky padajú, nezávislé, na turistoch. Takže toľko všetko z tejto strany skalnej brány Flos.